Múzeum ľudovej architektúry v Bardejovských Kúpeľoch je jednou zo stálych expozícií Šarišského múzea v Bardejove. Na ploche takmer 2 hektárov predstavuje návštevníkom tradičnú zrubovú architektúru obyvateľov Horného Šariša a Severného Zemplína. Prvým významným krokom k vybudovaniu špecializovanej expozície bol prevoz kostolíka z Mikulášovej v roku 1926 až 1932 na podnet kúpeľného lekára doktora Mikuláša Atlasa v spolupráci s východoslovenskými múzejníkmi Gejzom Žebrackým z Bardejova a Jozefom Polákom z Košíc. Samotný skanzen spočiatku s 5 stavbami bol verejnosti sprístupnený 29. augusta 1965, čím sa stal držiteľom titulu Najstarší skanzen na Slovensku. V nasledujúcich 10-ročiach sa etnopark rozrastal o ďalšie objekty slovenského a rusínskeho obyvateľstva. Výrazne k tomu prispela zásadná zmena v spôsobe bývania na dedinách, miestami až od 50. rokov 20. storočia, a teda zánik množstva pôvodných obydlí. Z tohto prameniaca akútna potreba záchrany regionálnych zrubových stavieb vyústila do celospoločenskej objednávky pretavených do realizačných krokov Šarišského múzea i orgánov štátnej pamiatkovej starostlivosti. Že koľko peňazí tu ponechávali. No, ti hovorím, a to koľko? Eur. Že ti vraví, že nejaký... Čiže je prelepené asi, nie? Neviem, ani na to sa... Nie, normálne. Nie, aj to ľudia tu nadávajú. Masaker. Koľko peňazí? Ti vraví, že sú všelijakí, keď mohli tak... Aj. Ten luster je nádherný.
podoba skanzenu je upraveným projektom Múzea ľudovej architektúry z dielne pána Puškára a pani Puškárovej. Zatiaľ ostatný presun roľníckych domov z Richvaldu i Bardejova a zvonice z Janoviec sa konal v roku 2009. V súčasnosti sa v areáli nachádza 30 objektov, ktoré môžeme podľa ich primárneho využitia rozdeliť do 4 základných skupín. Rodinné usadlosti, hospodárske stavby, technické zariadenia a sakrálne stavby. Všetky prezentované objekty sú originálne stavby prenesené z pôvodných lokalít do areálu skanzenu. Väčšina patrí typologicky k dreveným zrubovým stavbám karpatského typu. Obytné domy sú zariadené pôvodným vybavením, používaným v prvej polovici 20. storočia. Klenotou sakrálnej ľudovej architektúry sú v múzeu grécko-katolícke kostolíky zo Zboja z roku 1706 a z Mikulášovej z roku 1730. Dokladom technickej vyspelosti je vrtáreň vodovodných hrúr z Bardejova. Aj keď najstaršia písomná zmienka o nej je z roku 1723, vodovod z Borovicových hrúr sa spomína už v roku 1426. Obytné domy a hospodárske stavby pochádzajú z konca 19. a začiatku 20. storočia. Domy predstavujú viacero verzií typického trojpriestorového domu s priľahlým hospodárskym traktom.
Jedná sa o najrozšírenejšie varianty tradičného ľudového staviteľstva severovýchodného Slovenska.